sme si povedali, že skúsime tú umelú inteligenciu brať ako ďalšieho kolegu do tímu. Aj sme si ho nazvali, my máme Níla v robote. Miška, tak ťa srdečne vítam dneska v našom podcaste AI Fitko. Vítam tu Mišku, ktorá je riaditeľkou hotela Apollo v Bratislave. No a hneď na začiatku sa ťa chcem opýtať, že hotel je jeden veľmi rýchly, intenzívny biznis, riešite hosti, ľudí, marketing, čísla. A čo má vlastne spoločné reštaurácia, plný hotel a AI? No, ono, ťažko povedať aj, že či by sa mohlo vôbec na prvý dojem zdať, že nič. Podľa mňa má spoločné to, že v dnešnej dobe už asi nevieme nikto fungovať bez umelej inteligencie. A práve naopak, myslím si, že bez ohľadu na to, v akej sa nachádzame branži, umelá inteligencia je niečo, čo by malo tvoriť ako keby súčasť našej každodennej práce, ktorá nám vie veľmi pomáhať v procesoch, vie nám šetriť čas. A myslím si, že bez nej už aj v hoteli, v reštaurácii, kdekoľvek ťažko sa zaobísť, pretože vie nám veľmi pomôcť. No a čo ťa vlastne motivovalo prísť, lebo prešla si našim AI Fitkom, čo ťa motivovalo, čo ťa napadlo, ako si o tom dozvedela, že si prišla ku nám na AI Fitko a čo si o to očakávala? Dozvedela som sa od kamošky. Ja sa priznám, že ja vôbec nie som veľmi technický typ, čiže ja som taká skôr veľmi opatrná, ale na druhej strane si uvedomujem, že sa bez toho už dneska nedá fungovať a vždy sa niečo rada nové naučím. No a čo bolo najväčšia motivácia, bolo to, že na rozdiel od mnohých iných kurzov, ktoré si človek tak nejak len spätne pozrie zo záznamu, tá praktickosť bola skvelá, že človek niekam proste 4-krát za mesiac ide fyzicky, sme v malej skupinke, prakticky si všetko skúša. Ja som sa extrémne bala, že tam budem stratená, že budem tá, ktorá o tom vôbec nevie, že stratím po 5 minútach nič a už si nebudem nič pamätať. Ale práve naopak, boli tam taký mix ľudí, niektorí na tom boli lepšie, niektorí horšie. Bolo to viac menej úplne jedno, pretože sme mali tak silnú podporu zo strany vašej organizátorov, že sme sa vlastne nestratili. A keď to hrozilo, tak stačilo sa naozaj len spýtať a vy ste nás hneď vrátili naspäť. Takže za mňa, dozvedela som sa cez kamošku, najväčšia motivácia bola to, že to nebolo o tom študovať si teóriu a niečo na diaľku, ale naozaj v praxi to hneď skúšať a hneď si skúsiť ako keby vybrať z toho to, čo pre nás bude dobré. A povedz mi, ktoré nástroje si poznala dovtedy, kým si ku nám prišla? Napríklad začneme s prvým ChatGPT a keď si od nás odišla, čo si sa od ChatGPT dozvedela? Či si s ním ozaj predtým pracovala? Ešte aké iné nástroje ťa zaujali? No, poznala som ChatGPT, nič viac. A vedela som sa ho tak niečo spýtať, ale tak veľmi laicky. Takže už po prvej hodine mi bolo jasné, že treba sa pýtať úplne inak, že vlastne neexistuje asi zlá odpoveď, iba zlá otázka. Čo ma extrémne potešilo, že hneď na prvej hodine sme sa dozvedeli, že ak chceme tú otázku úplne dokonalo položiť, tak si máme pomôcť cez Prompt Cowboy, ktorého milujem. Toto je, ja ho ani nezatváram v tej mojej lište na počítači, pretože tam sa to dá tak vyšperkovať tá otázka, že potom tie odpovede sú naozaj úplne skvelé. A aj čo sa týka toho chatu GPT, už len v základných nastaveniach, ja by som ako netechnický človek nikdy sama neprišla na to, ako si nastaviť tie základné veci v tom, alebo tie kritéria na to, akú chcem odpoveď dostať, pretože proste nie som asi ten typ, ktorý to bude skúšať. Čiže som išla úplne tak predtým tak amatérsky a už po prvej hodine som vedela nastavovať kritéria, podľa ktorých chcem, aby som dostala odpovede. Takže to bolo úplne prvé. A ešte poviem, že ja som asi na druhej hodine som bola veľmi očarená Gemini a sama som si hovorila, že ako sú veľmi podobné a teraz ako ktorý vlastne si mám vybrať a mala som pocit, že Gemini bude to práve pre mňa, ale nie, ja som sa teda vrátila k tomu chatu GPT, pretože je tam taká jedna časť, tie projekty, ktoré som predtým, ako vedela som, že to tam je, ale nevedela som vlastne na čo to použiť, ale tie projekty majú tak skvelé využitie pre mňa, či už pracovne alebo súkromne, ako nie, že by som sa tam hrala, ale dá sa to súkromne použiť na rôzne súkromné projekty. Takže je to za mňa výborný nástroj, ktorý veľmi, veľmi pomáha. A napríklad, keď už o tom projekte v ChatGPT, povedz mi konkrétne v práci, ako to využívaš pri projektoch, keď máš klientov? No, my sme to napríklad použili, ja neviem, keď si robíme už len
ako mám tým ľudí, ktorí so mnou robia v hoteli. Takže ako náhle sme sa porozprávali o tom, čo sa dá viacej ešte robiť s chatom GPT, tak tam teraz nabiehali návrhy na projekty, na rôzne marketingové stratégie, na rôzne, prieskumy trhu, na rôzne plánovania nejakých aktivít alebo akcií. Proste naozaj veľmi veľa nástrojov, ktoré každý ten manažer si ako keby podľa svojej práce upravil. Takisto mám kolegyňu, ktorá ChatGPT používa na pomoc pri odpovedaní nejakým veľmi zložitým klientom. Ako nerobíme to... Musím povedať, že my sme zrovna tá firma, ktorá nikdy nepoužije odpoveď ako 100%, ktorá vyjde z umelej inteligencie. My sme tí, ktorí máme umelú inteligenciu ako kolegu. A vždy tá odpoveď prejde ešte nejakým... proste našim rozumom a tým, že my povieme, že toto je áno naozaj správne, ale v tej rýchlej práci vie veľmi šetriť čas a dáva nové myšlienky a nové pohľady. Výborne, takže čo sa týka napríklad čo sa týka textov, tak ste určite používali plátno, ktoré do minulého týždňa fungovalo. Už sa inak volá ale teraz. Už sa to volá Writing Doc. Áno, to je ďalšia obrovská výhoda našeho kurzu, že vlastne všetci absolventi zostávajú v chatovej skupine, kde sa všetky novinky, ktoré sa týkajú každého jednotlivého nástroja, ktorý sa mení, dozvedeli. Čiže tam je presne, čo spomínaš, že mnohí ľudia hovoria, že bože, je to cítiť strašne, že toto, kde to niekto písal s umelou inteligenciou, ale ako náhle k tomu človek použije ďalšie nástroje umelej inteligencie, pracuje s tým textom, tak potom jednoznačne je to vidieť, že to nepísala umelá inteligencia. A ja si to úplne súhlasím, pretože my sme tí, ktorí aj... Ja napríklad tiež nemám rada, keď čítam niekde texty niekoho a vidím na prvý dojem, že je to umelá inteligencia, ale pokiaľ si niekto pomôže dobrou myšlienkou a dá tam vlastné slova, tak to ušetrí čas, môže to naozaj nakopnúť na nejakú dobrú myšlienku a je to veľmi, veľmi praktické. Hlavne možno mám kolegyňu, ktorá veľa robí s rôznymi zložitými odpovediami a naozaj, že je veľmi dobrá v odpovedaní na review za všetko. A predtým to bolo pre mňa niekedy veľmi zložité. Nie, že ako obvykle tí klienti sú veľmi milí, ale niekedy, keď má človek aj zlý deň, ťažko sa vysporiadáva s niektorými vecami. A toto bol nástroj, ktorý jej veľmi pomohol a sama hovorí, že už si dnes nevie predstaviť bez toho pracovať. Vieš mi povedať nejaké ďalšie nástroje, ktoré si sa naučila na AI Fitku a akou formou vieš medzi sebou kombinovať nejakom konkrétnom workflow v práci? No, tiež zase záleží od toho, že čo chceme. Napríklad, čo som vôbec predtým nevedela, že existuje, tak pri notebooku LM mňa veľmi zaujalo ako možnosti, ktoré prináša. A tam napríklad mne pomáha veľmi často mám rôzne texty, ktoré si potrebujem prečítať, alebo proste nejaké zdroje, či už sú to nahrávky, texty, niečo. Veľmi často v rôznych jazykoch, ktoré môžu byť pre mňa povedzme komplikované, že to nie je nejaký môj prvý, druhý jazyk, ktorému naozaj rozumiem. A v tom notebooku spraviť nejaký výcud z textu, dať si to do nejakej formy, ktorá sa mi dobre počúva, počúvať to možno potom niekde na jednom slúchatku popri nejakej inej práci, kedy šetrím zase čas, alebo naozaj naopak využívam čas, kedy človek sedí v aute a v nejakej naozaj dopravnej situácii ťažkej, kde len teda sedie, nemôže nič iné urobiť. Takisto podľa mňa je veľmi dobre prepájať tú prácu s umelou inteligenciou v normálnom počítači alebo v notebooku a zároveň potom v telefóne, kde sa tie veci dajú následne kombinovať a cez telefón počúvať niečo, čo mi umelá inteligencia pripraví. Napríklad na počúvanie vo forme nejakého podcastu alebo proste niečoho, čo si potrebujem vypočuť. Takže toto je za mňa veľmi, veľmi vec, ktorú používam veľmi často. Napríklad. Porady. Využívaš notebook len na porady napríklad? Ako kedy. My máme porady máme často také, my to tak skôr voláme, že interné školenia, že všeličo vymýšľame. Teraz ma napadla taká vec, keď sme začali vlastne robiť viacej s umelou inteligenciou, tak sme si povedali, že skúsime tú umelú inteligenciu brať ako ďalšieho kolegu do týmu. Aj sme si ho nazvali, my máme Níla v robote. Tí, ktorí sledujú môj LinkedIn, tak vedia, dokonca sa ma mnohí pýtali, že kto to je, tak není to nikto, je to proste imaginárna postava. A my častokrát, keď robíme nejaké spoločné úlohy, niečo aj čo robíme pravidelne, tak ako nohle sa to týka nejakého hlavne externého prostredia, kde tá umelá inteligencia môže mať informácie o nás, tak sa skúšame pýtať na názor, keďže sme
tým ľudí, ktorí je tam už relatívne dlho, máme všeobecne nízku fluktuáciu. Občas nás naozaj prekvapí, že čo nám tá umelá inteligencia, ten NIL odpovie. Takže mali sme už aj také vlastné aha momenty, kedy sme sa navzájom s kolegami na seba pozerali, že by nás to nebolo napadlo nemať tam toho NILa. Takže určite napríklad v bežných poradách určite áno. A ja si myslím, že každý ten aj kolega v práci si ako keby vybral niečo. Niekto viacej používa umelú inteligenciu na nejaké výstupy z informácií, z čísel, na generovanie tabuliek, grafov, čo je úplne krásne. Ak stačí nejaký dobrý Excelový súbor s dobrými informáciami a zadáte dobrú informáciu, čo potrebujete mať ako výstup. V priebehu pár minút máte krásny report s grafmi, ktoré by človek ináč predtým robil hodiny a ešte by sa mohol aj pomýliť. Samozrejme to treba skontrolovať, ale myslím, že to veľmi šetrí čas. A ktorý nástroj práve na toto preferuješ? Gemini, Claude alebo ChatGPT? Na toto Claude, ten je v tomto, myslím si, že taký, že naozaj výborný, alebo sme tak možno zvyknutí. Mám pocit, že na AI Fitku sme sa presne toto učili. Najkrajšie dashboardy robí Claude, áno. Pamätám si niečo. Prácu, áno. A prácu s číslami, hej, pamätám si. Takže všetko máme ako keby na niečo. Aj keď mám povedať, že čo ako na prvú, tak určite ten ChatGPT. A dokonca som si zvykla, že ešte nedávno, možno ešte pred 2 mesiacmi, ak čokoľvek človek chcel vyhľadávať, tak proste išiel do Google. Tak už aj ja som tam, že čokoľvek chcem vyhľadávať, tak idem do ChatGPT a pýtam sa a dávam otázky. A pri tých zložitejších si pomáham teraz s Cowboyom samozrejme. Povedz mi, ako používate napríklad pri rešerš, keď hľadáte nejaké informácie, keď robíte si napríklad prieskum trhu. Ako fungujú iné hotely, ako majú cenovú politiku, aké majú ponuky. Ktoré nástroje na to zvykneš používať? Toto robíme tiež väčšinou cez ChatGPT. Pokiaľ mu dáme dobré informácie, ale treba veľmi dobre nastaviť, čo potrebujeme a potrebujeme vedieť, odkiaľ má ťahať tie informácie. Treba nastaviť tú hĺbkovú analýzu, nie len takéto bežné rozmýšľanie, aby naozaj on si dal záležať a hľadal všetky zdroje a aby nám to poriadne urobil. A netreba sa pomýliť v tých zadaniach. Takže tam treba veľmi dobre stanoviť kritériá a on proste robí také tabulky, že naozaj sú skvelé a dá sa to veľmi dobre čítať a je to rýchle. A využívaš aj trošku insighty cez Perplexity? Čo si ľudia o danej témy myslia? Áno, robíme aj toto. Robíme to aj napríklad prvé, čo sme skúšali, čo si myslia o nás. Hej? Takže tam to bolo výborné, že zase on vie zo všetkých tých zdrojov, ktoré sa kdekoľvek nachádzajú, spraviť taký dobrý výcud a proste vie spraviť z toho nejaký výstup, ktorý my keby sme mali si pracne hľadať a robiť si nejaké štatistiky, tak ako sa to robilo kedysi, tak by nám to strašne dlho trvalo. On nám to teraz pekne popíše. V tomto sme sa, napríklad keď sme robili ten úplne prvý, čo sme skúšali ako naozaj na našu firmu, tak nebolo tam nič prekvapivé pre nás, ale keď sme to skúšali na iné firmy a keď sme skúšali aj konkurenciu alebo iné spoločnosti, ktoré nás zaujímali, tak tam sme sa dozvedeli zo pár zaujímavých informácií, ktoré sme zase my napríklad nevedeli, pretože tá informácia nešla možno okolo nás, alebo sa na to pozeráme inak, keďže sme priamo z tej branže. Čiže ako vám v dennej agente, vieš povedať nejaké číslo, koľko vám denne šetrí čas práca s umelou inteligenciou, repetitívne práce, čo by ste inak museli robiť sami? Viem, že to je ťažká otázka, ale vieš približne aspoň povedať, že koľko to je? Asi neviem povedať, že úplne koľko denne, ale určite som si 100% istá, že šetrí čas a pomerne veľa. Pretože len mne samej ja si myslím, že každému, kto má takúto úlohu niečo preskúmať, to musí byť určite v hodinách. Takže záleží potom od toho, či pri tej rutinnej práce, ako často máme úlohu niečo preskúmať, ale takisto aj v rutinnej práci, pretože keď si vyberieme nejaký nástroj, ktorý používame pri bežných, napríklad ako som dávala ten príklad s kolegyňou, ktorá odpovedá, proste v minulosti musela viacej nad tým rozmýšľať a dnes už ide automaticky, má nastavené dobré podmienky, ja ju chápe, je naučená, ako ona odpovedá, čo robí, ako robí a tým pádom je to oveľa rýchlejšie. Ona by podľa mňa povedala, že je to aj možno pár hodín. A vieš mi povedať, čo bolo pre teba najväčšie prekvapenie v AI Fitku a čo bol taký najväčší wow moment? No mňa celkom potešilo, že som si myslela, že mi to oveľa horšie pôjde. Čo vôbec nie je pravda.
Hej, ale ako nie som úplne ten technický typ, takže naozaj som sa obávala toho, že sa úplne stratím a že proste nebudem vedieť, kde je sever. Takže samo ma prekvapilo, že to bolo celkom fajn, ale myslím si, že to je naozaj preto, že vy ste podchytili každého jedného účastníka a aj tých pár, ktorých tam bolo, nás bolo nejako bez úplne skúseností, tak ste nás nenechali stratiť sa v tom. Na druhej strane, čo bolo výborné a pre mňa prekvapivé, človek, keď si predstaví nejaké také, že AI fitko, no čakala som, že to bude trošku vtipné už podľa toho sloganu, ale a teda vedela som, že to nebude jak nejaké školenie o Exceli, kedysi dávno, ale bolo to veľmi vtipné. Takže to bolo veľmi pekné, že človek sa aj zasmial, aj tam bola príjemná skupina ľudí, aj to prebiehalo veľmi hravou formou, príkladmi. Teraz ma napadlo, že dokonca sme sa učili, ako sa robia pesničky. A práve vtedy jedna z mojich kamaratiek oslavovala narodeniny, tak sme jej proste zložili pesničku. Učili sme sa robiť rôzne vizuály, grafické veci. Toto inak my používame pomerne tiež na isté veci, hlavne keď potrebujeme byť rýchli v práci. Čiže napríklad na sociálnej siete, keď robíte LinkedIn príspevky, marketing pre hotel, čiže viete, ať 1 texty, ať 2 tvorba obrázkov, príspevkov, karuselov, využívate to aj na to? No, ja mám trošku problém s tým LinkedInom, pretože na mne sa kolegovia smejú, oni mi povedia, že vždy si teda napíšem sama vždy príspevok, potom to šupnem do AI a potom si to znova opravím podľa seba. A vždy mi hovoria, že veď ty sa s ním len hádaš, tak už to ani nerob, šetriš si čas. Ale je fakt, že občas mi dá nejaký dobrý nápad, ktorý si potom rozviniem podľa seba. Ale používame to na rôzne reakcie pri vizuáloch. Tam, kde to nie je čistá AI, tak tam nám veľmi pomôže. Veľmi často my sme malá firma, čiže potrebujeme byť rýchli a nemáme možno ani veľký budget, aby sme mohli veľa externých agentúr používať a takisto potrebujeme byť častokrát mať veci urobené v priebehu hodinky. No nikto by nám to tak neurobil, čiže tak ako aj tá AI ide dopredu, ja si pamätám, keď sme prvé vizuály robili u vás na AI fitku, tak texty skoro nikdy neboli správne. Dnes už je výnimočne nejaká chyba v texte, ktorý keď sa zadá na prerobenie, tá AI ide tak veľmi rýchlo dopredu. Už teraz za tých pár mesiacov sa tak veľmi posunula, že tie možnosti, ktoré sa otvárajú, podľa mňa, keby sme tu sedeli za pár mesiacov, zase to bude úplne iné. Správne, a toto by som zhrnula, čo si práve povedala, pretože volá kedy, keď si chcela urobiť nejaký príspevok alebo nebude nejakú kampaň cez sociálne siete, tak potrebovala si nejakého grafika, keď si mala externú agentúru, musela sa mu zavolať, musela si počkať, kým má čas, musela si poslať cenovú ponuku, potom si musela dať zadanie, kým to vytvoril, spravil, tak takisto ubehli nejaké 2 týždne a dneska vlastne vďaka generatívnej AI si vieš sama urobiť príspevok, čiže vieš urobiť veci, ktoré by si sama nikdy robiť nevedela. Je to jedna, čo sa týka peňazí, nulovo nákladné a čo sa týka šetrenia čas, je to obrovská pomoc. A s tým, ak hovoríš o tých LinkedIn príspevkoch, je to o tom, že my to voláme, že sedieť pred white paper. To znamená, že to nie je, že umelá inteligencia za teba niečo napíše, ale ten nápad, tie prvé nápady ti dá, ktoré ty vieš potom rozpracovať. Je to o mnoho jednoduchšie, lebo to je vlastne svoj asistent a partner, s ktorým vieš komunikovať, s ktorým vieš kreovať, ktorý ti pomáha vytvoriť, či sú to prezentácie, či sú to príspevky, či je to vytvorenie nejakej stratégie, hocičo iného. Čiže v tomto je umelá inteligencia obrovský pomocník a zdôrazňujeme, není tu na to, aby nahradila ľudí, ale na to, aby sa stala tvojim asistentom, pomocníkom a robila za teba repetitívnu prácu, ktorú jednoducho ozaj robiť nemusíš. Vedela by si mi povedať nejakú repetitívnu prácu z hotelovej branže, či to je odpovedanie na e-mail, recenzie, vyhodnocovanie nejakých dát, ako hostia, ako sa im páčilo vás v hoteli, na čo používate nejaký nástroj umelej inteligencii? Úplne prvé 2 veci boli prvé 2, ktoré si aj povedala, a to je odpovedanie na e-maily, také tie repetitívne, hlavne na recepcii a vlastne tie bežné maily. Takisto vytváranie bežných ponúk a odpovedanie na recenzie. Na toto máme spravený systém, kolegyňa to má pekne, ja už vlastne neviem presne, ako si to ona urobila, ale ona si to pekne sama všetko zadelila, spravila a ona sama hovorí, že dnes si už nevie predstaviť bez toho fungovať. A povedz mi, u vás vo firme, koľko ľudí dneska už automaticky používa AI, alebo máš pocit, že ty si prišla sama našim AI fitkom, že máš nejaký náskok a vieš toho o mnoho viac, ako reagovali kolegovia, keď si s vedomosťami prišla do firmy?
kolegovia, keď som s vedomosťami prišla do firmy taká nadšená a hovorím, že ideme sa to naučiť. A boli takí veľmi opatrní, lebo každý vedel asi tak toľko, čo ja predtým. Ale ako náhle zistili tie možnosti, tak to bolo o tom super, toto dneska chcem, toto už zajtra začnem robiť. Čiže oni začali tiež ako keby objavovať tie možnosti, začali to sami skúšať. Každý si podľa mňa našiel niečo, čo tej jeho práci najviac vyhovuje a dneska v rámci manažmentu to používame úplne všetci. Myslím si, že najväčší fanúšik umelej inteligencie, dokonca to musím prezradiť, je kolegyňa, ktorá je vekovo u nás najstaršia. Že je to ešte generácia nado mnou a ona je, my ju až obdivujeme, s akou energiou ona ide do poznávania umelej inteligencie a pritom veľmi bezpečne, hej, za dodržanie všetkých pravidel, ktoré tam majú byť. Takže to je pre nás takisto taká motivácia a inšpirácia. A teraz mi prezrať, ako používaš umelú inteligenciu v privátnom živote. Teraz sme sa rozprávali strašne veľa o biznise. Napríklad ja prezradím, že ja všetky cesty, ktoré plánujem dovolenky, robím si cez projekt ChatGPT, kde si proste nastavím, ako cestujem a kam a mi to neuveriteľne pomáha. Povedz mi, máš nejaké využitie v privátnom živote? Okrem toho, že ťa predbehnem, že milujem písať pesničky pre svoje celé okolie cez Suno. Áno, čo ste sa tiež učili. Je to moja obľúbená činnosť a každý je strašne nadšený, keď dostane pesničku o sebe. Je to neuveriteľné, ale je to tak. Fakt sa každý poteší pesničku a ešte v jeho štýle, ktorý má rád. Toto je veľmi, veľmi krásne. Treba poznať toho človeka. Ako náhle človek pozná toho človeka, tak mu spraví obrovskú radosť. Ale privátne, ja sa priznám, tak ako si Ivi povedala, tie dovolenky. Tak proste plánujeme niekam výlet alebo dovolenku a ja nezačnem googliť, ale ja si proste zadám zadanie a potom si to overujem rôznym spôsobom a hľadám recenzie a všetko. Čiže najbližšie, vlastne už máme za sebou výlet, ktorý sme absolvovali na základe tohoto a teraz najbližšia dovolenka v lete bude takisto plánovaná cez projekt, ktorý je s nejakým názvom, kde som si zadala kritéria, destinácia, kam ísť, nakoľko tam ideme, s akým ideme dopravným prostriedkom, priamo termín, aké je zloženie tých ľudí, ktorí tam ideme, aby to bolo prispôsobené ako keby potrebám a záujmom rodiny, kde máte dospelých ľudí a tínedžera. Takisto typ ubytovania. Bolo výborné, že vlastne umelá inteligencia vám navrhne všetko. Navrhne optimálne letenky, navrhne optimálne požičovne aut, ide recenzie na všetko, navrhne ubytovanie, vie sa zmestiť do budžetu, navrhne hlavné body záujmu, kam treba určite ísť, čo treba vidieť. Podľa toho, aké si tam ja dám kritéria, čo ma zaujíma, čo ma nezaujíma, dá sa nakombinovať príroda, kultúra, podľa toho, aké sme typy. Čiže za mňa to bolo veľmi rýchle, veľmi dobre sa to dá kreovať, veľmi dobré typy má. Ako myslím si, že projekty na cestovanie je úplne výborne. Tak to je jedna vec. A potom ja veľmi často, keď niečo hľadám, ako používam ho namiesto Google, to poviem tak, že Google minulosti zanikne. Áno, ja si tiež myslím, že časom asi áno, a už to asi nebude dlho trvať. Kedy si to bolo vygooglím, dneska to hodím do chatu, dávam si pozor len na to, aby to bol dobrý prompt podľa toho, že ako je to hlboká téma, alebo aký výstup očakávam. A správny model? A hlavne to rýchle. Pretože v minulosti niečo googliť na nejakú tému, to znamenalo stráviť nad tým hrozne veľa času. A dnes, keď dám dobré zadanie, alebo si to ešte preženiem cez kauboja, tak je to rýchle a naozaj, že veľmi dôsledné. Čiže keby si zhrnula pár vetami, že ako si pracovala a v privátnom živote žila bez umelej inteligencie, lebo si povedala, že používala som ChatGPT ako Google, čiže to nemôžeme nazývať, že si pracovala s umelou inteligencií. A po AI Fitko, ako to zmenilo tvoj život? Už som v stave, že keď idem niečo hľadať, tak prvá myšlienka je, že automaticky cez umelú inteligenciu, lebo viem, že to je rýchlejšie. A samozrejme, že treba overovať podľa toho, čo hľadám, čiže treba overovať zdroje a mať samozrejme aj nejaké vlastné myšlienky, vlastný úsudok, to je dôležité. Ale pokiaľ toto tam je, tak si myslím, že hlavný prínos ten čas, že určite som oveľa rýchlejšia. A ja si myslím, že to úplne máš pravdu čas. A druhá vec je aj tie informácie, ktoré ty dostaneš cez umelú inteligenciu, v živote cez Google nedostaneš. Keď si robíš prieskumy, keď si robíš research, vyhodnocovanie dát a tak ďalej. Čiže je tam strašne veľa týchto funkcií a možností, ktoré skýtajú nástroje Notebook LM, ktorý je môj milovník. Zbožňujem tento nástroj od analýz cez research, cez vyhodnotovania dokumentov, cez nahrávanie porád a okamžité
tie výstupy a posielanie mailov. Čiže takisto a hlavne nehalucinuje, ten sa nikdy nepomýli, len môže poťažmo nejaké dáta nezohľadniť. Takže je to obrovský prínos. A čo by si povedala riaditeľom hotelov, ktorí ešte nepracujú s umelou inteligenciou, alebo majú nejaké negatívne nastavenie, aký odkaz by si im dala pre svoj HoReCa segment? Pre HoReCa segment. No, podľa mňa dneska je to už nevyhnutnosť. Ja si myslím, že je to ako keby nevyhnutná zručnosť, ktorú musíme zvládnuť na to, aby sme vedeli fungovať v tom dnešnom svete. Nehovorím, že to je jediné, čo musíme vedieť, ale je to ako keby nástroj, ktorý musíme ovládať. A pokiaľ ho vieme ovládať správne, tak nám to šetrí čas. A potom môžeme mať ten čas mať šancu využiť na niečo iné a možno sa zdokonalovať ešte v iných veciach. Ja si myslím, že dneska je doba, kedy bez umelej inteligencie nebudeme vedieť za chvíľu fungovať v žiadnych oblastiach, nielen v tom našom hotelierstve alebo v gastronómii. A je to niečo, čo buďme radi, že to zažívame a že máme šancu sa to naučiť. Takže AI Fitko by si odporúčala komu? Ja si odvetviam. Otázka znie tak, že ktorým odvetviam a potom akým pozíciám v inštitúciách? Keď som ja išla na AI Fitko, tak som sa trošku obávala, či tam nebudú len ľudia všetci z marketingu, z agentúr, kreatívci a všetci veľmi vzdelaní v tejto oblasti. A vlastne som zistila, že sme tam boli spektrum ľudí zo služieb, z obchodu, z biznisu, z bankového biznisu. Boli tam aj nejaké marketingové agentúry, myslím. Čiže naozaj taký ten veľmi dobrý prierez s rôznymi úrovňami znalostí vtedy, umelej inteligencie a aj na rôznych pozíciách. Ja si myslím naozaj, že je to školenie vhodné pre kohokoľvek, pretože každý si z toho niečo zoberie a hlavne je vhodné pre ľudí, ktorí sa radi vzdelávajú spôsobom zážitku, kde priamo zažijú niečo, čo potrebujú a ako keby nestracajú čas štúdiom nejakých informácií, ktoré v konečnom dôsledku nevyužijú, alebo ktoré sú len ako keby tá omačka okolo, ktorú nepotrebujem až tak dopotrebná vedieť. To si krásne zodpovedá, pretože naše feedbacky a po už dlhom fungovaní, čo už teraz sme cez rok, tak prešlo našim AI Fitkom, jak hovoríme, od bankovníctva až po kamenárstvo vlastne všetky odvetvia a je to jedno, či je to generálny riaditeľ, alebo či je to účtovník, alebo či to je brand manager na marketingu, je to jedno, pretože v podstate umelá inteligencia všetky tieto nástroje potrebujú všade, vo všetkých odvetviach a na všetkých pozíciách a je to dneska už súčasťou a nevinnutnosťou života. A teraz nakoniec sa opýtam a poprosím ťa, aby si dokončila vetu. AI Fitko by som odporúčila, lebo... Môžem viacerými slovami? Môžeš. Dvomi slovami a jedným. Môžeš to rozvinúť. Áno, je prínosné. Je veľmi prínosné a je veľmi praktické. Najviac mi pomohlo, že sme mali stálu podporu počas celého AI Fitka. Takisto, že sme mali veľa praktických skúšok alebo praktických príkladov priamo počas AI Fitka a paradoxne mi veľmi pomohli domáce úlohy. Doma si to celé zopakovať, vyskúšať to v tej svojej praxi, na tom svojom notebooku ešte v kľude, keď už to možno trošku zabudnem. Samozrejme s poznámkami a s podkladmi, ktoré dostanem, takže priama podpora, tréning náš priamo na AI Fitku a následne tréning cez domáce úlohy. Najväčší mýtus o AI je? Že sa je treba báť. A treba sa je báť? No, ak ju človek nedobre používa, tak sa je treba báť. A takisto, ale to by sme už išli do takej filozofickej témy, môže byť určite nebezpečná v rukách ľudí, ktorí nie sú charakterovo rovní a ktorí nerobia správne veci. Ale ak sa bavíme o použití umelej inteligencie v tom bežnom živote, tak treba sa naučiť, ako ju správne používať. Takže treba si vybrať podľa mňa dobré školenie, kde nás naučia tie základné pravidlá, ako to používať správne a bezpečne. A v tom prípade sa aj netreba báť. AI nám ušetrilo v dennej práci? Veľa času.
Keď som to ukázala týmu tak? Z prvotného neutrálneho nastavenia sa stali nadšencami. AI Fitko je praktické, lebo je praktické a vyberá to najdôležitejšie z toho množstva informácií, ktoré tam sú. Výborne. Takže ďakujem ti veľmi pekne za odpoveď. A presne AI Fitko, jak sme na konci povedali, je strašné spustou nástroje umelej inteligencie. Každý deň vznikajú nové a ľudia nemajú šancu sa v tom orientovať. A to AI Fitko je ozaj tak koncipované, že máme vybrané najdôležitejšie nástroje. Ukazujeme, čo s ním viete, čo s nimi dokážete, čo s nimi nedokážete a ako ich najlepšie medzi sebou viete kombinovať na to, aby ste mali čo najlepšie výsledky. To je pravda. A ja by som ešte možno doplnila, že WhatsAppové skupiny, ktoré máme vlastne, odkedy sme to absolvovali, je to výborná vec. Hlavne kvôli tomu, že sa tak veľa vecí mení, že už dnes sú mnohé nástroje, ináč sa nazývajú, ináč vyzerajú, sú iné možnosti a ako dokáže nás to udržiavať v tej kondícii, vyznať sa v tých všetkých zmenách, pretože tie zmeny sú tak rýchle, že bez toho pripomínania a bez toho, že nám niekto absolútne znalý v tej téme povie, že toto sa zmenilo tu, tak asi by nám to trvalo veľmi dlho na to prísť. Áno, máme na dennej bázi všetky novinky, postujeme poctivo do WhatsAppových skupín, to znamená všetci naši absolventi ich dostávajú všetky novinky a robíme samozrejme follow-up školenia, kde potom ukazujeme, ktoré veci sa zmenili, vylepšili, ako ich viete na novo používať a aby ste sa v nich takisto zdokonalovali. Miška, veľmi pekne ti ďakujem za úžasný rozhovor s tebou a za krásne strávený čas na AI Fitko, lebo presne ak si povedala, že to, čo umelá inteligencia nenahradí, je ľudskosť a to je to úžasné, že na tých tréningoch sme osobne, není to online, to znamená, že sme tam spolu, je tam výborná atmosféra a je to aj tá situácia, že si s ľuďmi dávate si naspäť feedbacky a je to jednoduchšie, ako keď klikáte a ste sami za počítačom. Ja úplne súhlasím, ja takisto ďakujem Ivi a ja ešte zvlášť, pretože som hotelier, ja nedám dopustiť na tú ľudskosť a na to, že toho človeka tam treba, ale pokiaľ ten človek bude technicky zdatný už aj v tej umelej inteligencii, tak má obrovskú zručnosť navyše a tým pádom sa možno aj tomu ostatnému, čo vieme, tak medziľudsky si prinášať aj smerom k našim hosťom, vieme viacej venovať a vieme potom využiť ten čas na rozvoj zase iných kvalít. Presne to si ja myslím, že v tom vašom segmente je to o tom, že najdôležitejšie je práve, aby sa hostia dobre cítili a venovať im čas. A vlastne umelá inteligencia vám odoberá repetitívnu, nepríjemnú prácu a máte to o mnoho rýchlejšie vyriešené a viete sa práve venovať tomu najdôležitejšiemu a to je ozaj tomu hosťovi, aby sa tam dobre cítil. Áno, je to presne tak, Ivi. Miška, takže veľmi pekne ďakujem za rozhovor s tebou a hlavne aj vďaka AI Fitku nadväzujeme nové kamarátstva. Ja sa teším na to, že práve s Miškou, že sa stretávam s novými ľuďmi a teda umelá inteligencia robí všetko za vás a nie je osobná a nie je emocionálna, ale vďaka AI Fitku má pridanú hodnotu, že sa stretávame s úžasnými zaujímavými ľuďmi a že sa stretávame aj privátne. A to je ten prípad aj s Miškou. Ďakujem veľmi pekne. Takisto ďakujem i vy. Nebyť AI Fitka, nespoznám teba, nespoznám Peťa, nespoznám mnohých ďalších ľudí, ktorí tam boli. Ono, aj myslím si, že aj tu funguje to, že podobní ľudia sa nejakým spôsobom stretnú a sadnú si a tak to bolo aj v tomto prípade. Takže určite vašim pričinením to školenie bolo veľmi príjemné a bolo to veľmi fajn, bol to veľmi dobre strávený čas, aj nie len po tej odbornej stránke, ale po tej ľudskej stránke. Miška, ďakujeme a teším sa na teba. Ďakujem aj ja.